Robert Fico prišiel, všetko menil, úrad a prokuratúru rozhádzal. Hej, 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 bolí sa v rukách, média v tieni, neziskovky klesajú, svet sa trasie, Fico, čo si urobil? Ľudia kričia, nerastie, veci zrušil, veci pokrútil, nikto to neznesie, svet sa točí, Fico, uhni. Tresty znížené, premlčanie rýchle, vyšetrovania zastavené, spravodlivosť tichne, ústavné zmeny, pravidlá tvrdé, ľudia sa búria, byt nás drží hore stále. Fico, čo si